Ahojte, vítajte opäť v našej PMC obývačke. Dneska tu nebudem sám, budeme natáčať videjko aj s hosťom, ktorým nie je nikto iný ako Roman, môj dobrý kamarát, člen moderátorského tímu skupiny, facebookovej skupiny Pokémon karty SKCZ, predaj, nákup, výmena. Roman, vítam ťa u nás. Ďakujem ti veľmi pekne za pozvanie. Verím, že táto diskusia dnes bude mať výpovednú hodnotu aj pre vás divákov, že načerpáte nejaké investičné rady, že sa dozviete nejaké nové informácie o ochrane kariet, o tom, ako to funguje vo svete, v tomto hobby a kam by sa toto hobby ešte mohlo ďalej uberať. Je to tak, plánujeme pre teba toho naozaj veľa, takže pustíme sa rovno na to. Ja ako keby neodsudzujem žiadnu formu chovávania kariet. Podľa mňa je dôležité, aby každý zberateľ vedel sám seba identifikovať, že čo vlastne je. Lebo teraz povedzme, že ja seba identifikujem ako zberateľa umenia a investora. Čiže ja musím odkladať karty tak, že to musia byť karty pripravené na grading, musím čo najviac ako keby zabezpečiť, aby nedošlo k poškodeniu karty, čiže sa s ňou čo najmenej manipuluje. Je už prakticky v obale napríklad v card savery a je to pripravené na grading, čiže už to nemusím prebalovať z toploaderu alebo z bežného albumu, znova tú kartu vyťahovať, riskovať, že sa nejakým spôsobom pochopí, že sa nejakým spôsobom poškodí a teda, že by mohla dostať horšiu známku. Potom povedzme, že niekto sa možno identifikuje ako zberateľ, ja neviem, celých setov, tak tomu stačí klasický album, potrebuje nejaký 12 pocket, tým pádom mu stačí nejaký klasický regular sleeve, môže to dávať do takýchto albumov a povedzme aj nechce uchovávať hodnotu, len chce mať radosť z toho, že nazbieral kompletnú kolekciu. Povedzme možno takému netreba ani zipovací album. Potom povedzme, že je tu niekto, kto zbiera mintové stavy, nechce sa mu to gradovať, lebo tie slabí už nemá potom kam dávať, chce to mať na výstavke alebo chce to mať v albume, ktorý si môže listovať v obývačke, ale keď sa jedného dňa rozhodne celú tú svoju kolekciu predať, tak tie karty udrží v tom mint stave a s nejakým minimálnym rizikom to prebali do tých card saverov a následne to povedzme pošle do toho PSAčka. Čiže kľudne môžeme začať od tých úplne klasických zberateľov, že čo je to úplné minimum podľa mňa, ako to treba uchovávať a potom sa môžeme postupne prepracovať k tomu, že OK, tak toto je to najlepšie, ako to vieš robiť. Super, super. Začneme vlastne na začiatok, presne vyťahli sme kartu, máme pool a všetko je super. Čo s ním urobíme? Urobíme prvý krok. Ten prvý krok väčšinou urobí každý rovnaký, či je to investor, či je to iba fanúšik, teda mal by neurobiť, bohužiaľ, ale preto točíme toto video, mal by ho urobiť každý človek. Presne tak. A budeme na začiatku hovoriť, že čo áno, čo nie a čo pre koho. Ako keby, že ku každému z toho môžeme dať nejaký ten popis, že keď si chlapec v škôlke 12 ročný a otvára balíček a ty si jeho rodič a vidíš, že potiahol tam nejakú peknú ligotavú kartu, aspoň dať si tú námahu, kúpiť tie slívy za eurko, dať to do toho slívu, ťuknúť card market, pozrieť sa, že či náhodou nevyťahol 300 eur proste raw kartu a keď áno, dať ju bokom. Jasné, že sa to nedá pri deťoch úplne odsledovať, ale aby aspoň tie slívy boli doma, naučite deti, že jej, potiahol si peknú kartu, daj to do tohto a prípadne mi to ukáž. Vieš, no, deti sú zase ešte ďalšia samostatná kategória, ktorú sme tu nezohľadňovali a napríklad pri deťoch je podľa mňa, že absolútne to najlepšie, čo vieš urobiť, minimálne z toho krátkodobého hľadiska je používať tie slivy, ktoré sa nachádzajú v ETBčkách. Mm-hmm. Myslím si, že každý rodič príde k tomu, že príde do toho obchodu, ponúknu mu nejaký produkt, ten prvý produkt bude pravdepodobne Elite Trainer Box, je to taký starter box aj pre začínajúcich hráčov, je to starter box pre začínajúcich zberateľov, sú tam nejaké boostery, ktoré si deti vedia otvoriť, hlavne sa tam nachádzajú tieto slivy. Teda samozrejme podľa toho, aký Elite Trainer Box ide, tak podľa toho sú samozrejme obrendované. A ja mám z nich radšej tie, ktoré majú ako keby transparentný predok, lebo nie, pri niektorých vieš, že sú je taký matný, napríklad to je myslím dokonca tento, je matný, hej. Ten je proste matný. Ja mám rád ten transparentný, lebo tú kartu je najlepšie vidieť, ale čo je dôležité na tomto slíve je to, že tie deti majú tendenciu brať tie karty v albumoch do školy. Čo sa deje v škole? V škole vyťahujú tie karty z tých albumov, dávajú si na stôl, druhé dieťa to chytí, pozerá sa. A tento slív je teda charakteristický tým, že je najpevnejší. Čiže keď dochádza k častej manipulácii tej karty v tom slíve, tak regular slív si nemyslím, že dokáže dostatočne ochrániť tú kartu pred zničením, nejakým spolužiakom a tak ďalej. Čiže je to ako keby najdostupnejšie, máš to hneď v prvom produkte, ktorý si kúpíš a pre tie deti je to najlepšie práve kvôli tomu, že aj keď budú manipulovať s tou kartou, tak sa nepoškodí tak ľahko, ako by sa možno mohla poškodiť pri tom regular slíve. Lebo regular slív chráni tú kartu, ten je surface, ten je zadok, pred nejakým poškrábaním, pred tým, aby do toho išiel prach a tak ďalej. Ale keď vytvoríš nejaký tlak cez ten slív, napríklad nechtom hranutej karty, tak tú hranu dokážeš poškodiť. Ešte keď to budeš robiť cez toto, tak proste ten slív ťa prakticky vždycky zadrží. Jo. Jediná nevýhoda za mňa tohto slívu je, že sa trošku ťažšie s ním robí kvôli ostrým rohom, čo má a práve tým, že sú také pevné, tak horšie sa vkladá do albumov, že
treba sa s tým naučiť viacej robiť. Ja napríklad do svojich albumov to nepoužívam naozaj, lebo z tohto jediného dôvodu. Ono je ešte veľká otázka, že aký album kúpiš, lebo sú tie kde sú 4 karty na stranu, 9 kariet na stranu, jasné, 12 jasné, kariet na stranu. To je pravda. A treba si ešte uvedomiť jednu vec, že tam napríklad pri Ultra Pro sú rôzne cenové kategórie tých albumov. Tie úplne top top, čo je v súčasnej dobe si dovolím tvrdiť vyvíjať od Ultra Pro, tak tieto majú tie okienka absolútne presné. Čiže v tom 12 pokete sa to hlavne stáva. Sú všetky absolútne presné, čiže nemáš problém tú kartu vložiť prakticky do akéhokoľvek okienka. Pri 9 poketoch bývajú už aj pri tých lacnejších celkom tie okienka presné. Tá veľkosť je rovnaká, lebo keď si zoberieš nejaký svoj Ultra Pro album, ktorý povedzme není z tej úplne že top tier éry, ja si ukážeme časom. Tak aj keď zoberieš tú kartu v tom regular sleeve a snažíš sa to vložiť napríklad do vrchného okienka, tak tam to pôjde úplne ľahko. Ale keď sa to snažíš vložiť do toho druhého alebo tretieho okienka, tam to už ide podstatne ťažšie. A to je presne kvôli tomu, že ten výrobný stroj jednoducho nezalepí tie okienka úplne identicky. Takže aj ako keby to, tá použiteľnosť toho slívu záleží od toho, aký album si kúpiš. Takže keď chceš používať tieto slívy, tak určite nemôžeš použiť 12 pocket. A keď chceš použiť ten 12 pocket, tak si musíš kúpiť ten najkvalitnejší, aby sa to tam všade zmestilo. Jo. Čiže to je ešte taký poznatok, ktorý som mal za tie roky. A hovorím, ten Vivid Ultra Pro je proste najpresnejší. To je fakt, že najlepší album, všetky tie lacnejšie verzie. To je ktorý, to je ten kožený, myslím, neviem. Ten červený, ten, ktorý si ten, čo mám ja tak rád, čo som ti ukázal, áno, že toto je bomba. Áno, ten istý som si kúpil. Áno, tak ten je bomba, ten si ukážeme a ten je bomba. To je najväčšia meta, absolútne. To akože, nič, žiaden lepší album podľa mňa v súčasnej dobe nie je vyrobený od akéhokoľvek výrobcu. To je akože naozaj ukážka kvality, tak ako sa to proste dneska má robiť. Super. Super, dobre, čiže ja by som povedal, že poďme si pozrieť typy slívov. Ja si tu jednu kartu odslívujem. To máš Ultra Pro Regular Sleeve? Áno. Lebo Ultra Pro ešte robí, že prémiové slívy, ako keby regular size premium kvality. A keď si zoberieš napríklad, že aj tuto to cítiš a hlavne keď do toho dáš tú kartu, tak tieto pultaby, ktoré mám ja, tak sú také, tá integrita toho materiálu je proste podstatne lepšia, taký pevnejší, je taký, máš z neho proste ten prémiovejší pocit, tento je proste penny sleeve. Fakt aj toto, keď spravíš, tak tu ho začneš už aj krčiť ako ano, keby rovno a tu ho proste pekne otvoríš. No. Ale aj Ultra Pro tieto regular sleevy robia ako keby v takej prémiovej verzii a tá prémiová verzia má takú integritu materiálu, ako má tento pultap. Čo je napríklad ešte taká zaujímavosť. No a teda tu máme tie tri asi najčastejšie používané sleevy, respektíve ešte. 4. Toto čiže je najlepší pre školákov, presne z toho dôvodu časté manipulácie. Najhorší zo všetkých, nevhodný pre nikoho. Ale vysvetlíme prečo popravde, lebo veľa ľudí si myslí, že dá do perfect fitu z dola, do klasické regular fitu z hora a že urobili to najlepšie, čo mohli urobiť proste pre kartu, čiže ja by som v tejto chvíli to trošku rozvinul, porozprával sa o tom, prečo je to vlastne jediný sliv, ktorý som musel hľadať niekde a zapadnutý, ktorý má ten perfect fit doma. Tá karta, môžeme si zobrať si túto prvú kľudne. Poď na to. Tá karta je sama o sebe vyrobená z papiera s nejakým foliovaním. Teda si treba uvedomiť, že akýkoľvek tlak, neprimeraný tlak, ktorý vyvíjaš na tú kartu, ju môže z hľadiska jej budúcej hodnoty a nejakého gradingu trvale poškodiť, nezvratiteľne a tým pádom znehodnocovať tú zbierku samú o sebe. Keď sa tá karta vkladá do toho perfect size sleeve, tak nikdy nejde úplne hladko. Vždy treba robiť proste ten tlak z hora, aby sa tam tá karta dostala. Toto je ešte dokonca jeden z tých lepších perfect sleeve-ov. Lebo som, je už vychodený, no, len preto, že je starý. Lebo akože musíš robiť naozaj neprimeraný tlak na to, aby si tam tú kartu dostal, druhý neprimeraný tlak musíš robiť zo spodu, aby si tú kartu vôbec z toho sleeve-u potom vytlačil. A to je všetko, čo tie najlepšie karty alebo tie hodnotné karty v prípade budúceho gradingu môže poškodiť. A jeden z aspektov, zo štyroch aspektov, ktoré sa pri gradingu posudzujú, sú práve tie hrany, na ktoré ten neprimeraný tlak robíš. Čiže to je jeden z tých ako keby najväčších dôvodov. Druhý dôvod je ten, že už aj keď tú kartu vytiahneš a máš fakt čisté prostredie v domácnosti, stále padá nejaký prach, stále ten prach lieta vo vzduchu. Aj v momente, keď vytiahneš tú kartu, než ju dáš do toho slivu, tak není to úplne tisícina sekundy, než chytíš ten sliv a začneš to do toho slivu tlačiť, ale chvíľu sa na ňu popozeráš, potešíš sa z nej, skontroluješ si, v akom je stave, či naozaj je to povedzme kandidát na grading a tak ďalej. Nejaký prach už na to stihne popadať. Mm-hmm. To sú akože naozaj veľmi malé zložky prachu, ktoré veľakrát voľným okom nevidieť, ale oni sa tam nachádzajú. Neviem, či si niekedy dával ochranné sklo na telefón. Jo. Jasné. Vždy ho musíš tou alkoholovou útričkou vyčistiť, aby tam nebola ani zrnko prachu.
A vždy, keď to vyčistíš a dáš ju nabok a ideš chytiť to ochranné sklo, tak už tam nejaká je. Áno, Vždy. A vidíš je to to tam a tam. proste už sa to zožiera. No a toto sa deje s kartou, len s tým, že ona má ten farebný surface alebo ligotavý, tak to jednoducho nevidíš. No a potom tie zrniečka prachu zase otvoríš aj ten sliv. Najlepšie ho vôbec použiť prvýkrát, veľa ľudí používa opakovanie tie isté slivy, lebo z toho kartu vyťahne, poď si na čo budem kupovať ďalšie, však ja už tu jeden mám. Už tam nejaké zrnka prachu sú, hej, to je presne prípad aj tohto slivu. Opakovane Ešte len používaný. úplnú sekundu, ja poviem, keď niekto chce riešiť fakt, že centové karty, je to jedno, používajte si opakovane slívy. Tak. Teraz sa bavíme o tom, keď chytíte peknú kartu, o ktorú sa ideme postarať, máme kartu v hodnote 50 plus euro, naozaj toto je návod, ako to robiť. Presne tak. Čiže ten prach už je na surface karty, lebo sme ju nejaký čas mali von z toho boostru. V tomto prípade ide o opakovane používaný sliv, takže už nejaké zrnka prachu sa nachádzajú aj vnútri. Ten sliv sám o sebe sa veľmi našplnuje, keď tam tú kartu tlačím. Čo znamená, že tie zrnka prachu prichádzajú do priamého kontaktu s tou kartou a pri posúvaní tej karty smerom dole škrú ten surface. A to nie je vidieť voľným okom, tie škrabance. Čiže my keď sa na to pozrieme, vyťahneme to odtiaľ a budem pozerať ten zadok, tak v živote ten scratch, ktorý tam vznikol, neuvidíme. Ale čo je dôležité povedať je to, že spoločnosť PSA a každá iná grading spoločnosť, dokonca si hovorím, dovolím tvrdiť, že Beckett to robí ešte dôslednejšie a ešte trošku možno pokročilejšou technológiou, oni majú digitálne mikroskopy a majú ako keby systémy, ktoré hľadajú tie poškodenia tej karty a pod tým digitálnym mikroskopom, povedzme 20-násobným priblížením, tie škrabance je vidieť. A už jasné. Povedzme ten subgrade toho surfaceu je nižší, čo aj keď je to na oko dokonalá karta, tak môže dostať známku PSA 9 a ten zberateľ, keď ju domov dostane, tak si hovorí, že čože, prečo, že však ja tu nič nevidím, tá karta je krásna, pozriem sa pod svetlom, všetko je super. Ja som si presne preto to kúpil sadu lúp, ktoré bežne používajú zberatelia známok alebo minci, aj s takými nasvetľovacími svetlami a veľakrát už pri 6 až 10 násobnom približení to bolo krásne vidieť pod tým nasvietením, že tie škrabance sa tam nachádzali. Ja som to dokonca opakovane testoval, čiže kúpil som si tie Perfect Size slívy. Zobral som si nejaké karty a robil som to, že som vkladal dnu, vyťahoval von, vkladal dnu, vyťahoval von. Dal som to na nejaký, povedzme, priemerný počet vložení, čo asi taký bežný človek, čo tie slivy používa, urobí. A už tam tie skreče boli. To je zaujímavé. Už tam to sa chcel opýtať, že či presne si to aj nejako skúšal. Jasné, jasné. A OK, to je veľmi zaujímavá informácia no. Tým pádom. Čiže preto Perfect Size akože absolútne vôbec neodporúčam. Ja viem, že sú nejaké komunity, ktoré hovoria, že Double Sleeve je v podstate to najlepšie na svete a teda tie argumenty sú, že nedostane sa tam nejaká vlhkosť, dodatočne sa tam už nedostane aj ten prach, lebo keď to vyťahneš aj v tom povedzme regular sleeve, do ktorého, teda penny sleeve, do ktorého to balím bežne, tam tá karta ide úplne akože svojou vlastnou váhou. Jo. Tak stále ako keby je tu nejaký otvor, keď ju držíš, pohybuješ s ňou, tak ten otvor sa ako keby pod chvíľou trošku zväčší, tak tam vždy nejaký ten prach môže napadať, čiže oni argumentujú tým, že keď to máš double sleeve, čiže ten perfect size ide vlastne z hora dolu a ten druhý ide zo spodu hore, tak není žiadna šanca, že by sa ten prach k tomu dostal. Ale je tu tento prvý faktor, jo. O ktorom sme si tu teraz hovorili, akým spôsobom sa to ničí. Znáče, čiže úplne najhoršie je čisto perfect sleeve, lebo horná hrana v zásade není absolútne chránená. Hodná hrana proste skončí, ak niekto s ňou obetom šúchal. Čiže penny sleeve je takéto bežne najpoužívanejšie riešenie, kľudne odporúčané aj do tých bežných albumov. Dôležité je ale to, tú kartu nevyťahovať, stále nepozerať sa stále na ňu, nedovoliť hlavne cudzím ľuďom, aby sa na ňu pozerali, obzvlášť nie ženám alebo ľuďom, ktorí si nestrihajú nechty, lebo to je absolútne najhoršia vec. Lebo aj tu sa stáva to, že ideš vkladať do okienka tú kartu, do toho albumu a ty ju tam vložíš na začiatku takto, ale potom ju musíš zastrčiť dnu. Tak je. Keď ju zastrkávaš dnu, je dôležité, aby si ju zastrkával čo najväčšou plochou, ako keby toho palca, neviem, jak sa táto časť prstu volá. Špička prsta. Nie, ono to má nejaký taký akože svoj názov. No to je raz ma zabiť, no to je asi prakticky relevantné v tomto bode. V každom prípade je dôležité, aby si to čo najväčšou plochou toho prsta zastrkával dnu, aby si nerobil prílišný tlak na proste jeden jediný malý bod, lebo tá sila, ktorú musíš použiť je rovnaká, tak to ju rozložíš na väčšiu plochu, takže v takom prípade je tá karta relatívne v bezpečí. Zase si treba uvedomovať, že aj keď to ideš vyťahovať, tak niekto to povedzme vyťahuje pod týmto uhlom, keď má dlhší nechet alebo žena, tak to proste vyťahne takto a už ti urobí ten scratch zase na ten surface, čo zase má vplyv na tú známku a čo zase môže znehodnotiť tvoju investíciu. Čiže toto je ten ďalší faktor. No a potom tu máme ten posledný sleeve, môj absolútne najobľúbenejší, to je pull-tab sleeve, ktorý je, ja to volám, že to je že mid-size, prepáč, mám ho naopak, to je takzvaný mid-size,
Čiže on není ani úplne regulár, není ani perfect size, je to taká zlatá stredná cesta, vloží sa do každého albumu, má tu tento zaujímavý výrastok, ktorý sa volá akože puller. Cez tento puller sa to vyťahuje z kartsaverov. Ja do bežných albumov karty vôbec nedávam. No to treba podotknúť, že nie je to vhodné proste do albumu, lebo albumy väčšinou už lepšie majú z boku vkladanie. Neviem, či existuje ináč aj s pullerom na bok, vyslovene, že albumovací vieš čo, takýto. To som popravde ešte nevidel. Akože toto je z iného celkom zaujímavý point, lebo ja by to, som malo, si to malo svoje využitie. Ja som si to robil, že som normálne lepil pullery na karty, ktoré som vedel, že chcem gradovať do budúcna, ale prodával som ich z nejakého dôvodu do albumu, tak som tam dal puller presne, aby som neohrozoval tú kartu, ale na klasický sliv. To je ináč veľmi zaujímavá myšlienka. Sem som nikdy nešiel, alebo tento aspekt som nikdy nesledoval kvôli tomu, že nepoužívam klasické album. Yep. Čiže tam ako keby pominul ten dôvod, že prečo by som toto riešil, ale akože myšlienka je to veľmi zaujímavá. A keď kartu v tomto slíve dávam do albumu, tak ja to prakticky takto len zahnem okay. A vložím to tam. To vieš. A potom keď tú kartu vyťahnem a idem ju dať povedzme teda na grading, že to nebola nejaká že veľmi hodnotná karta, ale páči sa mi ten art a je mi prakticky jedno, ako dostane známku, len aby som ho jednoducho mal v tej kolekcii, tak už ten puller tab tam mám, automaticky to môžem dať do toho card saveru, nemusím to už prebalať do ďalšieho slivu, čiže zase znižujem to riziko nejakého potenciálneho damage, ktorý tá karta môže dostať, lebo vždy, keď to vyťahuješ z tej ochrany, ideš to dávať do nejakého druhého spôsobu ochrany, tak vždy tú kartu z toho vyťahneš, môže ti spadnúť, môže sa stať čokoľvek, ideš sa obzrieť za albumom, buchneš tou kartou o niečo. To sú všetko tie situácie, ktoré musíš predchádzať a dávať si na to veľký pozor, ale hoci čo ťa môže vyrušiť a môžeš na to zabudnúť. Čiže to sú tie 4, povedzme, najzákladnejšie typy slívov. Ja osobne odporúčam tento pull-tab slív, oni sú trošku drahšie. Ja by som rovno ukázal ten pull-tab, že ako to vlastne funguje už priamo. Dostaneme sa aj k ďalšej vrstve ochrany hneď, ale vlastne pri tomto pull-tabe si myslím, že to treba naozaj ukázať, že o čom vlastne hovoríme, že čo znamená, že ho použijeme, máme tu nejakú dodatočnú ochranu. Dostaneme sa k tomu, akú a prečo. Keď to máme takto, tak musíme nejakým spôsobom vyklepávať bežný slív alebo niečo. Pretože niekedy sú tie obaly tuhšie, ako napríklad kartsavery, nie je síce jednotky, tie sú celku fajn, ale také ukážeme si ktoré. A tam je vlastne naozaj to riziko poškodenia karty pomerne vysoké, keď si človek nedá pozerať. Ten puller slúži na to, že to proste chytím a absolútne bez akých problémov kartu vyťahnem. Toto isté sa dá dosiahnuť, lebo tieto slívy, ak sa nemýlim, nie sú úplne najlacnejšie. No, 5 eur stojí balíček. No. Čiže 100%. Dá sa to vlastne urobiť aj takým spôsobom, že sa kúpia klasické slívy, za pár centov si kúpite pullery a ten puller si vlastne iba nalepíme zo zadnej strany slívu tak, aby nám trčal a slúži nám to na to isté. Dám to do toploaderu, chytím za puller, vyťahnem. Čiže dá sa to urobiť aj takto, je to lacnejšia varianta, ale zase nie je to len o tom pulleri, je to aj o kvalite toho slívu, čiže v žiadnom prípade som povedal, že nie je toto, nerobte, je to zbytočne drahé, má to svoje opodstatnenie v každom prípade. To je to, čo som ti ešte chcel k tomu doplniť, že máme tu dočinenia ako keby s regulár slívom tej priemernej kvality, ale ako hovorím, oni robia aj prémiové slívy, ktoré sú samozrejme už podstatne drahšie a tým pádom sa už dostávame k tomu, že možno ušetríš, ja neviem, euro alebo euro 50 na tom balíčku voči tomu, ktorý to už má ako keby predefinované, že tam ten puller je, alebo je to teda už predvyrobený. Ale už podľa mňa za to euro, euro 50 pri 100 slívoch a ti to nestojí za to, ako keby má tu extra prácu. Jo. Čiže preto som zobral tieto od Game Holderu. Tie sú akože absolútne špice. No, a teraz ideme na ďalšiu dodatočnú ochranu karty. Keď už vieme, že karta má hodnotu, už je o ňu prvý krok dobre postaraný. Tak tu potom máme, ja tu mám 3 verzie, neviem či ma ešte nejako doplníš. Ja mám Card Saver 1, štandardizovanú veľkosť, čo máš aj ty. Toto je tiež vanko, áno. Pozerám. Tento je už použitý, čiže tento není fresh. Pozerám, že z ktorej to máš várky, lebo oni 2022 vyrábali takú várku, kedy s tou výrobou nestihali. No, toto nemám z várky, v tomto mi raz došla karta. Aha, tu aj akože okay. Fresh, takto vyzerajú potom. Toto je to, čo si zapamätajte, toto chcete vidieť doma u seba, lebo je to výborná vec. Najlepšie zo všetkých. Akože ja osobne som stále fanúšik toploaderov, ale povieme si k tomu, ten card saver naozaj má výhody, ktoré pre mnohých ľudí sú naozaj veľmi podstatné. Za mňa má aj toploader výhody, ale tie skôr by som povedal, že pre bežných zberateľov, nie pre tých, ktorí naozaj už myslia dopredu, myslia na ten grading, ako keby myslia na tú manipuláciu s tou kartou úplne v maximálnom rozšírení obzoru, čiže
To si povieme k tomu, takže v zásade rýchlo si to môžeme iba pomenovať. Čo to tu vlastne vidíme, Roman, nechám to na teba. Ja si otvorím balíček. Toto máme klasický toploader. Tu máme semi-rigidy. To je prakticky alternatíva k tomu pôvodnému toploaderu. Toploader bol prakticky asi jedna z prvých foriem ochrany karty, taká nadštandardná forma ochrana karty. A tento je dokonca regulár. Predpokladám, že od Ultra Pro. Jo, je to tak. Oni zase vyrábajú aj prémiové. Aký je medzi nimi rozdiel je ten, že tieto sú akože relatívne čisté, transparentné, len tie prémiovejšie majú ešte krajší ten surface, ešte lepšie vidieť do toho obalu a hlavne je trošku tvrdší. Nehovorím, že táto tvrdosť nie je dostatočná, ale keď naozaj tie karty stakuješ do nejakých ako keby väčších búlkov v tých toploaderoch a chceš, aby ostali ako keby nejakým spôsobom nezohnuté, aby boli dobre chránené, tak ten prémiový je trošku lepší. Ale akože tento je úplne dostačujúci, je super. No, ešte jeden tu nemáme, prepáč, aby sme to nezabudli a na to mi povedz svoj názor, lebo ja ho vcelku nenávidím. Neviem, či to je ten prémiový alebo iný, ale je taký, čo je že fakt hrubý. Čiže je to na 2, 3, 4 karty, ja to neviem. To sú na športové karty, lebo športové, okay. My máme hrúbku ako keby tých 35 PT, alebo do 35 a športové karty sa robia napríklad aj s kúskom dresu, ktorý je zabudovaný vnútri v tej karte, čiže oni majú rôzne hrúbky a pre okay. Tieto športové karty robia rôzne hrúbky toploaderu, ale pre nás je len tento jeden jediný. Dobre, ten druhý, ďakujem. Akože niektorí ľudia to používajú na to, že keď si kúpiš viacero nejakých vlastnejších kariet, tak ich natrepú do toho jedného hrúbčia toploaderu, ale zase veľmi nešťastné riešenie, videl som už dokonca aj to, že to tam dali bez slívu, bez akékoľvek ďalšej ochrany, že však je to v tomto plodri, čo sa tu budeme trápiť s nejakými slívami. A to je to najhoršie, to je horšie ako perfect slív, perfect size, čiže... To je niečo akože katastrofálne, ja by som za to ruky sekal, ale teda k tomu toploadru. Základná forma ochrany, najrozšírenejšia vôbec v komunite, predáva to podľa mňa asi, že každý jeden e-shop v Československu. Čiže je to veľmi dostupná vec, nestojí to veľa peňazí. Určite podľa mňa, že lepšia alternatíva ako album, keď si to, sú na to také špeciálne krabičky, ktoré sú vyrobené na veľkosť toho toploaderu, ktoré fungujú zhruba na tomto princípe. Táto krabička je síce na credit karty, ale robia rovnakú veľkosť aj na tie toploadery. Dá sa ona prakticky pekne zatvárať, ak ja tu mám uložené tie credit karty, je to na magnety, a robí to spoločnosť Ultimate Guard. Čiže to sa dá zakúpiť, tam sa dajú tieto toploadery skladovať. Takže to ja napríklad odporúčam ako nejakú alternatívu k Cartsaverovému albumu. Je to akože bombastická vec, sám pár tých takých krabičiek mám doma na také lacnejšie karty. Čo sa týka toho toploaderu, jeho ako keby jediný problém je v tom, že nie je podľa mňa úplne vhodný pre ľudí, ktorí chcú svoje karty v budúcnosti gradovať. Zase bavíme sa samozrejme o absolútnych extrémoch. Na to bežné používanie to stačí, aj keď chceš gradovať, to stačí. Ja len hovorím to, že keď máš fakt top tier kartu, vyťahneš nejakého Mondbreona, ktorý je fakt úplne cukríkový, tutová desina, tak ty musíš s ňou manipulovať tak opatrne a v tak minimálnom množstve, ako je to len možné. Každé množstvo, i keď to percentuálne riziko je možno 0, niečo, jo. Stále je dobré ho eliminovať, aby si dosiahol ten svoj cieľ a to je, ja neviem, PSA 10 alebo Beckett 10 známku, ktorá ju ešte násobne zhodnotí. Problém tých toploaderov je v tom, že PSAčko v toploaderoch karty nepríjma. Nepríjma ich z toho dôvodu, že oni nemajú čas na to vyťahovať takto z toploaderu tú kartu, každú jednu, keď tam každý zberateľ pošle 100-150 kusov. Oni akceptujú karty len v semirigidoch, ktoré sú v štandarde Cartsaver One. Čiže nemusí to byť konkrétne tá značka Cardboard Gold Cartsaver One, ale musí to byť tento veľkostný štandard. Tento to napríklad nesplňa, pritom je to prakticky úplne rovnaký produkt. Po malej pauzičke sa teda vrátime k tomu. Čiže keď to máme uchované v týchto toploaderoch, tú kartu v prípade, že to chceme gradovať, musíme z toho toploaderu vyťahnuť, následne ju vkladať do Cartsaveru. Už je to nejaká manipulácia s tou kartou extra, ktorú sme robiť nemuseli, keď sme si na začiatku vybrali formu ochrany Cartsaver One. A každá táto manipulácia predstavuje teda nejaké, aj keď minimálne riziko poškodenia, ale už ho predstavuje. Dnes sme tu aj kvôli tomu, aby sme sa bavili o tej absolútne najlepšej forme ochrany, čiže tou najlepšou, najefektívnejšou cestou uchovať karty tak, aby sme uchovali ich stav a dosiahli čo najlepšiu známku a čo najviac eliminovali to riziko poškodenia. Čiže z toho dôvodu, aj keď je toploader super, odporúčam jednoznačne Cartsaver One.
A... K Toploaderu ešte len doplním jednu vec. Keď ideme riešiť do Toploaderu drahú kartu, ja osobne to tiež robím, keď ju potrebujem, lebo nenosím pri sebe kart severy, väčšinou mám Toploadery a keď vyťahnem drahú kartu, tak áno, je to najlepšie možné riešenie v tej chvíli, čo mám. Treba si dať pozor, Toploadery, ak sa strihajú, v týchto roztekoch častokrát býva nažmolený plast. Ten nažmolený plast presne môže robiť to, že my keď to tam dáme, môže za to zaseknúť človek v tej chvíli z panikári, nevie, čo má urobiť, zatlačí, vyťahne niečo, je rýha na karte a PSA 10 je bye bye. Veľký pozor. Pri týchto regulároch sa stáva to, že dokonca pri tých katoch sa dostávajú tie ako keby Áno, hoblinky žmolky dovnútra. dnu, presne tak, A už presne to v tak. živote ťa nevyťahneš a už zase sa to bavíme o tom, že už zase môžeš tú kartu poškodiť, už zase Áno. môžeš poškodiť ten Čiže súťaž a tak pozerať ďalej. vždycky, keď ide o drahú kartu, vždycky pozrieť na ten top loader, že či tam proste nie je nejaký, či tam proste nie je nejaký bordel. No, a potom tu máme semirigidy. Zmysel výroby tohto akože dodnes nechápem. Neexistuje zmysel, Neexistuje. iba vytočiť ľudí. Nič Áno, iné. áno, áno. Táto veľkosť je absolútne nezmyselná. Minimálne na Pokémon karty je absolútne nezmyselná. Možno existuje, ja neviem, že to je možno pre známkarov, alebo ja neviem pre koho. Vieš, že oni majú, ja neviem, nejaké menšie obrázky, alebo pre zberateľ. Vieš, na čo to asi bude? Pre zberateľ stickeriek. Teoreticky, ale zase na to mi to príde zase hrozne dlhé, ako keby, vieš, že... Nie, lebo futbalové stickerky máš normálne, že v takejto veľkosti. Čiže OK, tá čiže futbal... mimo pokémonského Áno, sveta stickeriek, áno, OK. áno, áno. Problém na nich je, predával to ináč jeden slovenský e-shop, predpokladám, že si to kúpil odtiaľ. Áno, To áno. bol asi jediný človek, u ktorého som to videl. Tá karta, už ako keby túto to je vidieť, absolútne naráža na hrany toho samotného semirigidu. On je na kraju zlepený, čo znamená, že odtiaľ to prichádza nejaký najväčší tlak, kde sa tie strany rozdeľujú. Keď tam tú kartu chceme dať, cítime, že okamžite proste je to strašne ťažké, musíme na tú kartu neprimerane tlačiť. Ten semirigid sa nedá ani nejako podoprieť, aby sme si urobili viac priestoru. Celá táto manipulácia je už niečo, čo tú kartu zásadným spôsobom môže poškodiť. Čiže absolútne neodporúčané riešenie na Pokémon karty v žiadnom prípade. Myslím si dokonca ale, že už aj Ultra Pro robí veľkosť štandardu card saver. Niekde na Nevidel internete. som ich ešte, No, ale niekde na internete som to verím, že videl. hej. Ja som videl v československej komunite, že pár ľudí tento semirigid od Ultra Pro používalo práve kvôli tomu, že Card Saver One je u nás prakticky nedostupný produkt. To musíš akože mať fakt, že dobré kontakty na správnych ľudí alebo sledovať skupinu, kto to predáva, aby si sa k tomu dostal, lebo neviem, že či existuje e-shop, ktorý by to predával u nás. Asi ani nie. Ja som si druhú väčšinu zháňal priamo z Ameriky. Objednával som vždy väčšie množstvo, pár som ich vždycky pustil do skupiny na predaj. Nedávno som ukecal Filipa Kratochvíľu, aby ich pár Hej. zohnal, aby sa to zase do tej skupiny dostalo aj k tým zberateľom. Ale toto bolo jediné dostupné, tak možno preto, že ľudia si neuvedomia, akú to má veľkosť, že to naozaj nie je vhodné na Pokémon karty a si to jednoducho zakúpia a začnú to používať. Je to absolútna katastrofa, absolútne to neodporúčam nikdy kúpiť, nikdy každom použiť. prípade určite top loader je nad To touto samozrejme. hlúposťou. Top loader je top forma ochrany oproti tomuto. Samozrejme, to... Ja som do toho pchal svoje karty na Great, lebo som ešte vtedy nevedel, bohužiaľ to bolo v čase, keď mi ešte Roman nepovedal, že kámo, to sú aj iné normálne veci, čo fungujú. Ja som si na to Áno. spravil taký obuvak na kartu, na ktorú som podložil, že na tvrdej platforme nejak som to tam tlačil. Vyčítam si to dodnes. Čiže kto máte ultra pro tieto hlúposti, neviem, či tu mám aj... Nemám, mám to len takto, bohužiaľ, že nemám k tomu nejaký papier. No aj vyhodiť do koša, s tým sa nedá, že nič robiť. To je absolútny bordel. Tak ako hovoríš, tak to potom vyzerá balenie tých Card Saver One, to originálne. Vnútri sa nachádza 50 kusov. Odporúčam kúpiť, sú aj také 200 kusové balenia, kde sa tieto balíčky nachádzajú 4. Tie si kupujem zväčša ja, lebo tých 200 kusov kariet jednoducho raz proste pošleš. A Card Saver One, to je to práve orechové. Super je na tom to, že je tam dostatočné množstvo priestoru na to, aby si ten Card Saver One pripravil. Ja dokonca predtým, než do toho idem dávať karty, tak si zoberiem napríklad takúto code kartu. Ten Card Saver One si svojím spôsobom takto roztiahnem, robím v ňom priestor, aby tam tá karta proste išla čo najviac smooth, lebo oni bývajú také trošku zlepené. Keď ho mám takto pripravený, strčím si prst dnu, z boku urobím tlak, aby som si pripravil ten otvor, kam tú kartu vlastne budem vkladať, aby som nejakým spôsobom nemusel na tú kartu tlačiť. Tá karta tam prakticky úplne svojou váhou vlezie, chytím si ju takto dvoma palcami, dostanem tie palce dnu, mám to vlastne v tomto štádiu, chytím to už len za kraje a pekne pomaličky si tú kartu vycentrujem tam, kde potrebujem, zachytím ju zo spodu, pustím a kartu mám v Card Saver One.
Prečo PSAčko používa tieto karce verovanie kvôli tomu, že oni kvôli rýchlosti, oni ich už napríklad nikdy nevrátia. To, čo tam ty pošleš, tie karce vere, už v živote ich nedostaneš naspäť. A to je celé z toho dôvodu, že oni tie karce vere rozstrihávajú, aby sa k tej karte dostali. Tým eliminujú možnosti poškodenia tej karty, dostanú to z toho najrychlejšie von, čo je pre ako keby množstvo kariet, ktoré oni gradujú, esenciálne ten čas, lebo každý chceme tú kartu dostať gradenutú čo najskôr, práve preto sa špecializujú iba na tento štandard. Samozrejme ten pull tap sleeve je taký, že možno keď to vidia, tak proste prídu, chytia ten pull tap sleeve a takto si tú kartu vyťahnú. To je Možno to asi pomôže, rýchlejšie možno ako to aj strihať. pomôže, áno, čiže možno sú aj radi, že vidia kartu s pull tap sleeveom a nakoniec im aj trošku pomáhame, ale ja to teda používam kvôli tomu, že keby som náhodou tú kartu z toho karcieru potreboval raz vyťahnuť, úplne z nejakého nezmyselného dôvodu, tak to viem urobiť, ale snažím sa to nerobiť. Hlavne ďalšia vec, keď príde top loadery karta a chcete si ju fakt, že pekne pozrieť. A ten top loader je ako keby trošku ďalej od surfaceu toho slívu a je tam ako keby trošku viacej miesta, nie je to také nalepené. Ježto pri kaceri je to úplne, čiže tunak sú rôzne odlesky, ťažko sa dá pozrieť v top loadery úplne presne, či tam je whitening, či tam není malinký whitening. Není to tak dokonale vidieť, ako je to naozaj vidieť v tom kaceri, že z neho človek ani nemá potrebu to dávať dole, lebo vidí naozaj detaily tej karty. Hlavne ešte ďalšia vec, čo je dôležitá, prečo ešte majú radi tie karty veri aj v tom PSAčku, je toto. Keď to ide na transport. Tak. Akože samozrejme slív to trošinku zamedzí, ale stále je tam tá určitá vôľa. Není to také dobré ako Je pri vždy, tom je vždy. kartsaveri. Hej. Do karcej veru, keď dáme tú kartu, tak sa nepohne ani o centimetr. Alebo možno trošku, ale určite nenarazí do žiadnych hrán. Môžeme ju tam skúsiť tak Akože ja ani testovať nevidím, si ja si nemyslím, stočiť. že sa bude hýbať úprimne. Podľa mňa tam nemá dôvod. Ne. Nemá dôvod. Čiže aj na ten transport sme si istí, že tá karta si neobije tie rohy tak, ako si to urobí v tomto top loaderi. Najlepšia možnosť, najlepšia možnosť. Takže to máme druhú vrstvu ochrany. Myslím, že sme podali všetko. Ak čokoľvek by sa vám niečo na tom nezdalo, máte nejaký iný názor, jasné, že píšte. Veľmi rád rozsúdim nejakú debatu pod videom a porozprávame sa o tom, že aký máte názor na tieto veci. Náš už poznáte, my sa tešíme na váš. No a posledná forma ochrany nie je možno úplne posledná. V tejto chvíli je možno čas, kebyže akoby spätne, reverzne spomenieme tieto krabičky. Čo Roman už hovoril presne, že toto je síce na sleby, na gradenuté karty, ale takéto kartičky, keď má človek veľa, veľa, veľa top loaderových alebo akýchkoľvek kartičiek, do tohto si to vie naukladať. Taktiež sa robia albumy na top loadery vyslovene, že už je to samotný album na kartu v top loadery, alebo sú dokonca albumy aj na card savery a taky aj na gradenuté karty, ale to je asi tá najvyššia forma ochrany, by som Vieš čo, povedal. ja musím sa akože priznať k jednej veci. Ja som ten album na tie PSA karty kúpil. Mám ich doma. A samozrejme, čo som robil je to, že som si tie karty pozeral v obývačke. A oni sa nezmestia do toho albumu v slívoch. Čiže ich tam musíš dať akože neslívnuté, respektíve keď ich tam chceš dať slívnuté, tak je akože tá neprimeraná forma tlaku, ktorú musíš vyvinúť a druhý problém je ten, že ten slív je totálne dokrčený na tej karte, že úplne ti to vadí, keď sa chceš na No, to pozrieť. toto. No a stalo sa to, že tou manipuláciou a tým, jak sa tam oni o seba nejak buchali, šuchali, tak sa mi jedna poškrabala, čo som zistil v bode, keď som si obzeral. A viem, že som ich tam dával proste v top stave, takže normálne v ten večer, jak som to zistil, som to všetko z toho dal von, všetko som to zaslivoval. A potom si mi ponúkol album. Áno, to Nie, si nie, nie, pamätám. nie, to bolo ešte, nie, nie, to bolo ešte asi 2 dní predtým, to bolo ešte asi 2 dní predtým, lebo ja som si kúpil samozrejme 3, lebo však musím ich mať vždycky dostatočné množstvo, že keby som si zmyslel, že chcem ďalší, tak proste mám doma pripravený. No ale teda už to nepoužívam. Teda používam to na fakt, že slabý, také, že menej hodnotné, ktoré mám, že na predaj, aby som to mal dobre sortované, takže kvôli tomu toto používam. Ale ináč to treba dávať do slivu do takýchto krabičiek. A máš aj nejaký taký ten kufrík ináč na to, keď už sa bavíme o Vieš týchto čo, veciach, lebo tie kufríky sa mne páčia, to je akože celku cool. nemám kufrík a nemám ho z toho dôvodu, že ja si stále hovorím jednu vec a tá vec je, že máš svoju zbierku a teraz sú dva typy kufríkov, hej, alebo možno tri. Tie základné typy sú také, že máš najprv že maličký kufrík, kde máš také tie kocky, ktoré si vieš vytrhať, tie špongiové a potom si to vieš urobiť na veľkosť tej svojej karty a vieš ich tam napríklad ukladať akože takto, hej, že si ich Áno. pokladáš na seba. To je Áno. ten najmenší kufríček. Zmestí sa tam povedzme 5 kariet alebo 6 na tú výšku toho kufríku. Potom máš druhú formu,
respektíve tá sa delí potom na tie ďalšie dve, to sú tie riadkové. Áno. Sú dva typy. Jeden je ten, čo má ako keby priestor vždy na každú kartu vyrezaný áno dopredu, čiže keď tam tú kartu dáš, tak sa nešejkuje. áno A potom máš ten druhý, kde máš len vyrezaný riadok. Tam tá karta proste lieta. No jasné, ja, jasné. Ja Ten sa mi ten, nepáči. no to, to keď vidím, ja si neviem predstaviť, že som dozvedal karty, teraz tým niekde išiel, aby som cítil, že to tam skáče jak nákup v bilotaške, to proste neexistuje. Ten ešte s tými priehradkami, ten je že fajn, len zase riešim ďalšiu vec, že do toho kufríku sa ti zmestí, ktorý je proste že obrovský, ťažký, s tým zámkom má, ja neviem, 10 kg sám bez kariet. Zmestí sa ti tam, ja neviem, že 40 slabo, alebo 50. Vieš, a teraz si zober, že ideš niekde na akciu, fakt nejakú akože väčšiu, kde chceš aj teda nejakým spôsobom obchodovať tie karty, a chceš zobrať, že 200. Ty kokos, to čo pôjdeš, vieš, si zoberieš ten letecký vozíček, dáš si tam oné 4 tie kufríky, prídeš na tú akciu, začneš ho tam vyťahovať, rozkladať na stôl, vieš, príde mi to ako, že strašne sa vejstuje ako keby to množstvo vecí, ktoré musíš zobrať kvôli tomu, aby si dobre transportoval tie, tie PS a slaby. Preto ja napríklad používam toto, lebo táto krabička je magneticky uzatvárateľná, hej, tá karta sa z toho nemá ako dostať. Nevypadne v živote. Druhá vec je tá, že aj keď nemáš tú krabičku plnú, čiže povedzme nejaké kredit karty z toho môžeme kľudne povyťahovať, tak sa nehybu, alebo hybu sa minimálne. Proste okay. Je to spravené perfect size, ešte keď je to v slíve, okay. Čiže nemusíš ju mať absolútne plnú. Teraz si zober, že takéto krabičky... Čo tu máš? Fú, to by som aj chcel ináč. Hey. takéto krabičky si vieš dať do bežnej cestovnej tašky, sem sa zmestí 20 kariet. Tých krabiček si vieš zbrať koľko chceš, dobre sa ukladajú, lebo neberú žiaden priestor navyše, okrem možno pár milimetrov na každej strane, okrem veľkosti teda tej samotnej karty. Hej, že keď si to pozrieme, koľko priestoru to vejstuje navyše, tak na transportáciu je toto najlepšie možné. Okay. Aj na ochranu. Proste toto aj keď hodíš na zem, kdekoľvek, nič sa tomu nestane, je to dobre chránené, je to dobre zatvorené, je to perfect size. Týchto krabic si nastakuješ koľko chceš. Môžeš ich dať do ruksaku, do cestovnej tašky. Proste absolútna bomba. Keď chceš väčší... ja som ju videl na tom videu, jak si tiež na tom robil takú krátku recenziu. Ale naživo sa mi to páči ešte viacej, popravde, čiže... Je to strašne sexy. Je to strašne. Fakt super. Fakt super. A fakt si to vieš akože úplne, že celé rozložiť. Mne sa akože úplne páči ten stav, že to máš. Vieš si tam polistovať tie karty, keď si ich potrebuješ polistovať. Ak tam teda samozrejme máš trošku priestoru, že nejaké už medzičasom vyberieš. Je to podľa mňa aj z hľadiska takej tej úspory, transportnej váhy, aj z hľadiska ochrany, to najefektívnejšie a jedno z najbezpečnejších riešení. Ako jasné, ten kufrík poskytuje trošku väčšiu ochranu, ale ty nejdeš hádzať ten kufor z mostu. Vieš, ty potrebuješ zabezpečiť len to, že keď to máš v ruke a spadne ti to na zem, tak aby sa nič nestalo. Toto je úplne dostačujúce. Úplne dostačujúce. Jo. Super, tak myslím, že môžeme prejsť na albumy. Jo. A ukázať si, čo podľa nás áno, čo podľa nás nie, a samozrejme aj záleží na aké účely áno alebo nie. Úplný začiatok tu máme, musím dať trošku vec k tebe, aby sme tomu nezavadzali. Obyčajné albumčeky, toto konkrétne sú mojich detí, čo som im dal na hranie. Sú to albumy, kde sa vkladajú karty z hora. No, poď na to. Poď si to užiť. Nie, akože ja už tým, že som zvyknutý na tú proste najvyššiu metu a fakt mám k tým svojim kúskom umenia vzťah pozitívny, aj keď to vnímam to ako, ako aj formu peňazí, tak keď vidím takúto formu riešenia ochrany, ja normálne cítim, že mám tlak na hrudi, akože reálne. To je najhoršie, čo môže byť. Tie stránky nechránia dobre, kvalita tých stránok je otrasná. Nejde to tam obchať. Pchá sa to tam hlavne zhora, čiže zase máme klasický sliv, ktorý je zhora otvorený, dávame to do stránky, ktorá sa vklada zhora, automaticky tam ten priestor na ten prach, o ktorom sme sa bavili pri tých perfect size slivoch, sa tam dostáva v relatívne veľkom množstve, už aj kvôli tomu, že máš to uložené na poličke, nedá sa to zazipsovať, na všetko v domácnosti ti padá prach, môžeš umývať podlahu 10 krát denne, utierať prach 10 krát denne, aj tak tam ten prach proste vždy budeš mať. A do tohto albumu a k tým kartám sa dostáva. Keď niekto zbiera, že bulk na deky, že tam chce mať nejaké karty, ktoré si dá do deku a je mu to úplne jedno, OK, je to lacné, tie karty to združí na jedno miesto, vieš si to prelistovať, tento účel, akože OK, v poriadku, chápem. Ale ak si zberateľ alebo investor, najhoršia možná vec, rodičia, ktorí máte deti, začínajú zbierať karty, podarilo sa im nájsť nejaké lepšie karty,
Investujte o tých 15 eur viac za album, ktorý sa dá zazipsovať a plní sa z kraja, nie z hora. Aby sa nestalo to, že za 10-15 rokov, keď si tie deti spomenú, už budú bývať samé na to, že mali u vás Pokémony a tie Pokémony zažijú nejakú tretiu vlnu overhypu a oni si uvedomia, že aha, v tej ére tých najdražších kariet som zbieral, avšak ja som toho Charizarda mal, avšak som si ho dal do toho albumu a vy im poviete, že OK, ten album je hore v podkroví, chod si ho tam zobrať a on nájde tento album celý premočený, zaprašený, so znehodnotenými kartami, tak bude mať oči preplač. Čiže je to tak. Treba kúpiť kvalitnejší, investovať tých 15-20 eur, aj keď máte horšie karty. Ak sa náhodou podarí nájsť nejaká lepšia, tak je 100% istota, že tá karta sa uchová v top stave. Toto je najhoršie, čo môže byť. A pokračujeme na ďalší level, ktorý už za mňa není až taká hrôza. Není to až taká hrôza, stále to není úplne top záležitosť, ale toto je podľa mňa už reálne použiteľné. Že toto je presne to, čo povedal Roman, že investujte aspoň tých 15 plus euro a svoje karty už dokážete ochrániť. Je to vlastne album, ktorý nemá ešte pevné dosky. Tento kraj je ohybný, čiže není tam nejaká ochrana proti tomu, že do toho niečo buchne alebo niečo, tú kartu to proste zasiahne naplno viac menej. Len taký tenký plastik, ktorý drží. Ale už okienka sú normálne, je tam vkladanie pekne z boku a naozaj tie listy akože sú v podstate rovnakej kvality ako pri tých lacnejších verziách vlastne s tým koženým, s tým pevným väzením, čiže toto už máme naozaj, že použiteľný, dobrý, slušný album. Áno, toto je že prvý album, ktorý je na začiatok podľa mňa, že úplne, že starter pack, s týmto som začínal aj ja, s týmto podľa mňa začínal, že každý, teraz sme si mohli všimnúť nejakých väčších slovenských youtuberov, ktorí sa k Pokémonu dostali asi po roku tiež, používajú tiež tento istý album. Nie je to, že úplne najšťastnejšie riešenie, ale je to podľa mňa, že 10-násobne lepšie ako tie albumy, ktoré sme tu videli pred chvíľou. Tá prvá vec už je to, že sa dá vôbec tou gumičkou zavrieť, to už je proste perfektná fiučúrka. Keď s tým človek niekde uteká, alebo to dieťa ide na ihrisko, tak sa mu nestane to, že ak drží ten album a teraz s ním šprintuje, tak z toho, čo sa plní zhora, mu tie karty môžu reálne povypadávať. Z tohto už mu nepovypadávajú, lebo už sa to plní z boku. Ten prach už sa tam zhora nedostáva, lebo sa to plní z boku. Samozrejme stále sa ten prach môže dostať do priestoru albumu, lebo tento ešte není teda zazipovateľný, nedá sa úplne uzavrieť, ale je to 10-násobne lepšie riešenie ako to, čo sme tu mali pred chvíľou. Je to tak. Je to tak a už teraz sa vlastne dostaneme len k tomu, že čo je vlastne ako keby už fajn, čo je už proste priateľné. Dostávame sa k tej istej verzii, to si v zásade len rýchlo prebne. Teraz povedám, že to je Blackfire, že... Rozšírený portfólio produktov. Ani neviem, že mám ináč od nich. Naša česká distribúcia. A je to proste ten istý album, ale už s pevnou doskou, už je to proste niečo, čo naozaj tú kartu ochráni aj pred nárazom. V zásade vnútro, keď si povedeme, je absolútne rovnaké. Tam není žiaden rozdiel. Čiže vkladá sa z boku. Miera ochrany pri tomto produkte za mňa už taká, že naozaj, že nemal by som problém v tomto mať aj svoje karty, v zásade aj mám, tam je svoje. Ja by som ale v zásade možno prijal radšej mekšiu stranu a zip, ako tvrdšiu stranu bez zip. Áno, to je to absolútne. To akože môj subjektívny názor. To absolútne vedem. A skočíme k albumu, ktorý mám celko rád, je tu taký zaprašený. Ale zip ochránil karty pred prachom. Keby bol zatvorený. Nepáš tak ráno. Žiaľ nebol. Mm-hmm. Ale toto mám v zásade také svoje staručké karty. Presne, že keď som mal 10 rokov a som si ich otváral, tak tam mám takú svoju spomienkovú zbierku. Ale už v albume, ktorý proste je naozaj, naozaj výborný. Je jednak naozaj fajn, už aj dotykovo. Tá strana je ako keby z vrchu vyslovene, že mekučka na nejaké taký príkontakt a pod tým tu je naozaj pomerne už solidná. Taktiež to vnútro v zásade rovnaké, vkladanie z boku. A čo je dôležité, teda je tu ten zips. Chránime to pred prachom, chránime to pred činkovek, čo sa nám tam chce nejako pred dostať. Vlhkosťou, presne tak. Najlepšia vec, čo môže byť, zavreté, žiaden prach sa mu nedostane. Ak si môžete dovoliť investovať extra peniažky na album aj pre decka, najlepšie, čo môžete urobiť, pevná strana, zip, môžete si to pekne otvárať, do týchto stránok sa zmestia aj tie slívy z tých Elite Trainer boxov. Je to najlepšie dostupné riešenie pre začínajúcich zberateľov, dokáže to uchovať hodnotu kariet dlhodobo a to je veľmi dôležité.
Čiže pod toto by som ja osobne nešiel, keby som mal doma malého zberateľa, alebo keby som ako nejaký investor rozmýšľal nad tým, že zbierať začnem, do ničoho horšieho ako toto by som nešiel v žiadnom prípade. Toto je už prémiový album od Ultra Pro, čo je asi najlepšia spoločnosť na výrobu prvkov pre ochranu kariet na svete, hlavne teda minimálne v kategórii albumov, takže rozhodne do toho ísť, ak máte tú možnosť. Fajka. My sme tieto baby začali zbierať, nielen baby aj chlapcov, nie sme vyslovene, že waifu rodinka, sú meta teraz. Ale začali sme zbierať všetkých trénerov. No? Waifu trénerky sú proste meta. Máš tu aj Top Loader album, predpokladám. Ja, mám tu aj Top Loader album, ešte tu máme v podstate len to v rýchlosti ukážeme. No. To je zase takéto základné, asi to najlacnejšie Ultra Pro, ak sa nemýlim, nie, z týchto veľkých albumov. No to tam nemáš Vivid? Nie, Vivid mám tu. Toto by mal Vivid, ne? Nie. Toto. Ne? Nie, nie. Toto je? Áno, toto je Vivid. Toto je Vivid? To je najdrahší vôbec. Toto... Podľa mňa toto, nie, drahšie, tento ne? Je Suede. Ty si práve, dobre. Ja vôbec sa nevyznám na názvoch tých albumov. Tento je Suede, ten má takú ako keby brusenú kožu. Ja mám najradšej tento. Toto je môj najobľúbenejší. Áno, ale presnosť strán vo vnútri je horšia ako, okay, ako vo Vivid. Vivid je najnovší model, úplne suverénne. To je najpremiovejšie, najnovší album. OK, čiže ten má klasickú kožu. Po všetkých variantách, alebo by sa aj toto, nie, toto ti neviem povedať, že či to je, že akože originál koža, podľa mňa to je, že koženka, ale je veľmi kvalitná, to je dôležité povedať. A keď si pozrieš, ja som vysvetloval takú jednu vec, že kedy spoznáš, že ten ako keby 12 pocket album je, že skutočne kvalitný, keď táto predná strana je najmenej ohnutá. Keď sa pozrieš, tak integrita tej strany, tá strana je proste rovná. Tá doska je tak pevná, že je rovná. Keď si pozrieš ten suet, tak vidíš, že on je proste ako keby kurt do tejto strany, keď ho zavrieš. Chápem, chápem, čo myslíš. Toto nie. Toto má proste podstatne pevnejšiu stranu, má veľmi kvalitné šitie. Tie stránky, ktoré sa použili v tomto Vivide, tak to je prvý album, kde sa použila tá ako keby super prémiová trieda tých stránok, ktoré, kde tie okienka sú proste že perfektne vycentrované. OK, ináč je to v zásade to isté, teda len presnosť je väčšia. Áno. Teda toto je nakoniec. No, okay, tento... Ja som žil v tom, že toto. Nie, nie, ale... nie. Tento, toto je limitovaná kolekcia, myslím, z 2021 roku. Dneska sa už ako keby nedá zohnať to, že ho máš. Je akože rarita. A dnes ho nekúpiš už ani z Ultra Pro, ani na Card Markete, proste nikde. Žiaden shop ho už nemá. Boli veľmi populárne, oni s tým ale prestali a nahradili to týmto Vividom. Okay. Čiže toto bola super premiovka pred rokom, respektíve dvoma. Asi, vlastne možno 2022. Toto je super premiovka, že teraz. Okay, OK. Takže vždy tá super premiovka je to najlepšie, čo Ultra Pro je schopné vyrobiť momentálne. A je to akože best of the best. Super. Čiže takto. Takto chceme robiť. A potom sú tu ešte tieto záležitosti, ono tiež to robí Ultra Pro. Áno. Áno. A to je vlastne, myslím, že áno, je to tu aj naznačené, čiže to sú nejaké také, že no to ono, oni, ako keby albumčeky. Toto spadá do prémiovej triedy, akurát Ultra Pro má licenciu na to vyrábať albumy s Pokémon brandingom, čiže okay. Preto môžu použiť podobizeň Pikachu a sú ako keby tá licencia je exkluzívna, čiže žiaden iný výrobca na svete nemôže používať Pokémon trademark na výrobu svojich albumov okrem Ultra Pro. Jo. A sú naozaj pekné, akože mne sa to páči, ešte tie verzie, čo sú s tým Arceusom, tie biele s fialovým, s fialovou potlačou. Tá je, že super. Ja som nádherné, si dokonca toho Arceusa kúpil, len problém je v tom, že tá biela koža sa strašne rýchlo zašpiní. Akože normálne chápem. Vidíš také šedé odreninky na nej, není to dobré. Akože tento Pikachu je super, je čierny, ale to už je trošku vyšší kaliber. No a potom tu máme niečo, čo mám len vďaka Romanovi. pustil jeden svoj aj pre mňa. A je to vlastne Game Loader a je to presne to, kde ja uchovávam svoju zbierku, ktorú neplánujem gradovať, len proste ju tu chcem mať. A sú to všetko vlastne hodnotnejšie karty, ktoré sa fakt chcem postarať dobre. A napriek tomu, že ten album je obrovský, je to 9 pocket, tým, že sa to počíta vlastne na to, že sa tam vkladajú top loadery. Úprimne na pozeranie to není až taká radosť, keď si to pozerám v klasickom albume, lebo presne čo sme sa bavili už pri tých top loaderoch, tie karty není tak pekne vidieť, keď sú v nich. Ale čo sa týka vlastne úrovne ochrany, ja neviem, akože Roman mi spomínal predtým, že mu vadilo, že mu občas vyliezali odtiaľ ako keby tie top loadery, ja s tým fakt, že problém nemávam. Nie som agresívny asi, keď si pozerám svoje stránky. Vieš, záleží asi o to, že kde to chytíš, že akým spôsobom ju prevaluješ, vieš, lebo ja napríklad to robím akože povedzme, že takým tými celými dúškami. Mm-hmm. A keď s tým albumom sa aj pohybuješ, lebo ja som ho napríklad veľakrát zobral na nejaké stretnutie, keď sme sa stretli nejakí zberatelia a tak ďalej, pozerali sme si tie zbierky, tak mne sa to proste stávalo. Ono sa to hlavne stáva so stránkami,
ktoré nie sú ako keby obojstranne plné. Čiže napríklad na tejto by sa to stalo, keby si tie karty mal tu, ale na túto zo spodu nemáš. Lebo vtedy nemá protitlak. Vieš, že ide úplne, úplne jednoducho, hej. Ale keď má tu, ako napríklad túto, tak tam ani prst neviem strčiť. Hej. Čiže táto je tam proste pricapená, táto je tam super easy. Mm-hmm. Toto mne trošku vadilo, ale to je zase taký aspekt, že ja už hľadám možno chyby tam, kde ich hľadať nemusím. Ale čo je dôležité si na tomto povedať je to, že keď už niekto berie to hobby vážne, keď už niekto berie to investovanie vážne, tak proste toto je to, čo chceš mať doma. Toto je už povedzme, že starting kit profesionál. Top loaderový album je niečo, čo ochrání karty 100%. Už si ich môžeš z toho albumu aj vyberať. Nemusíš sa bať, že ich poškodíš, lebo tá tvrdosť toho top loaderu chráni tú kartu pred tým, že by si ju poškodil tým vkladaním a vyberaním. Čiže toto celé ako keby pominulo, je chránený od prachu, je vkladaná ten top loader z boku, je to zipovateľný album, má veľmi tvrdé hrany. Proste ten album splňa všetky, dovolím si tvrdiť, bezpečnostné štandardy, ktoré potrebuješ mať zabezpečené. Neviem povedať ináč, koľko je tu na strane, neviem, či ty to vieš z hlavy. To asi z hlavy ti to nepoviem, no. Ale však keď si takto 1, 2, 3, 4, 5, 6 krát 2, 12 strán oboj strane, čiže 12 krát 18, habadej, mestí sa tam toho fakt, že hodne cez 200 kariet. Takže hej, super, super, super produkt, ja som s ním fakt, že spokojný. Akože ten album je krásny, pocitovo veľmi prémiový, keď chytíš to celé do ruky, áno, je to... Áno, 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 a čím viac sa plní, tak tým je to áno, ešte áno, taký áno, ten lepší áno. Pocit z toho. No, dobre, a ešte ty si doniesol nejakú vychytávočku. To je to, ako odkladám tie karty. Ja všetko, čo tu ako keby dnes hovorím, vychádza z mojej osobnej skúsenosti a ja netvrdím, že som objavil koleso, alebo že to je to úplne najlepšie na svete, že nikto iný nemá pravdu a tvrdí niečo iné. Čiže všetko, čo som tu odprezentoval, je môj subjektívny názor, vychádzajúci z nejakých mojich skúseností a z pohľadov na vec. Pre mňa je najšpičkovejšia ochrana momentálne toto. A je to, myslím si, prvá firma, je to nemecká spoločnosť, je to prvá firma, ktorá vyrobila albumy na kartsavere. Ako sme sa bavili o tom, že vyťahneš tú kartu z peku, dáš ju do slívu, čo s ňou ďalej, ja vždy volím ten kartsaver one, vždy ich mám so sebou, keď idem otvárať, počítam s tou variantou, že mi niečo padne. Čiže, zlatý. No, teda, som taký optimista, celoživotný. Takže automaticky dávam tú kartu do toho kartsaveru, lebo už s ňou nechcem manipulovať až do bodu, pokiaľ ju niekto v gradovacej spoločnosti nebude chcieť ísť upgradovať. Čiže najbližší moment, kedy sa z toho kartsaveru dostane v tej gradovacej spoločnosti. No a teraz vznikal taký problém, že ako vlastne tie karty uchovávať v tých kartsaveroch, kam ich dávať, kde ich mať, človek si chce občas pozrieť, chce v nich listovať, mať nejaký prehľad. Toto je teda prvý album, ktorý to ponúka. S ohľadom na to, aké sú tie kartsavery veľké, tak sa zmestia na stranu iba 4. Mm-hmm. Tu mám teraz nejaké akože najčerstvejšie hity, čo idem teraz posielať. Ten kartsaver sa tam vkladá veľmi jednoducho. Tento okienko je vyrobené úplne perfektne na ňo. Netreba nad ničím špekulovať. Nezmestí sa tam ale v slíve. Mm-hmm. Ešte máme vlastne takú ako malú vychytávočku, do ktorej zase balím tie kartsavery, keď to posielam. A to sú slívy presne na tieto kartsaver One, vyrobené od toho istého výrobcu, ktorý kartsaver One vyrába. Dobre sa v tom listuje, nič z toho nevypadáva, karty sú absolútne perfektne chránené. To som ešte nevidel, na živo som ho ešte nevidel. Nie, nepochválil som sa ti. Ne, však ukáž by ho, prosím ťa. Aj k tomu sa dneska dostanem, verím, že ja som niečo málo k tomu povieš. OK. Čiže toto je podľa mňa album number one, nedostane sa tam prach, vlhkosť, je to automaticky v kartsaveroch, pripravené na grading, pekné prehľadné, kvalitný album so zipom, s hrubými stranami. Ten album proste spĺňa všetko, čo podľa mňa taký bežný človek, ktorý sa snaží do tých Pokémonov aj trošku investovať a vníma to ako umenie investíciu. Tak toto je to najlepšie, čo si akože podľa mňa v súčasnej dobe vie človek zabezpečiť. Takže vrelo odporúčam toto riešenie, nie je to až tak cenovo nedostupné, za mňa vôbec najlepšie. Dobre, tak ja si myslím, že sme nezabudli na nič. Tak. Že sme povedali všetko, čo bolo potrebné. A ak nie, tak sa nejako doplníme ešte niekedy. Ja verím, že to má není s nami posledný krát, lebo nie, lenže je naozaj... Ja nenapadne nikdy iné slovo, akože úchyl na balenie a ochranu kariet. Tak je aj výborný investor v rámci Pokémon kariet, je aj výborný zberateľ. Je aj fajn človek, s ktorým sa mi výborne rozpráva, takže ja dúfam, že to není posledný krát, čo je tu.
A teraz neviem, že či teda máš chuť si niečo popnúť, že lebo Určite naozaj áno. nebolo to asi na mieste úplne vo veľkom otvárať počas toho natáčania, nech tu nemáme nejaký šum. Máme tu aj rezačku. Ale hej, my sme si pripravili každý nejaké svoje, nejakých svojich pár pečíkov. A No. pozrieme sa na to, že či... Za čo nájdeme? Roman hľadá DMAX Shiny Charizarda. Kamarát, bodaj by mi poprialo šťastie, lebo zatiaľ... Idem pre slivy, lebo ja tu nemám slivy. Pozrieme si kódik. Dobrý kódik. Dobrý kódik. Najhoršie je toto, že odkedy som už dostal do oka tie rohy, tie katy, tak mňa to už ani neteší, lebo ešte predtým som to aspoň musel pohľadať čo zblízka, teraz už naozaj to vidím z diaľky, že či je ten kat pekný a rovno môžem otočiť a zistiť, že tam proste nič není napriek dobrému kódu, čiže neučte sa, ako vyzerá karta, ktorá má hit zozadu, je to hrozné, zničilo mi to zábavu. Tegečka mi v poslednej dobe prestali padať, neviem, či ty máš nejakú inú skúsenosť, ale mne sa dá, že aké by prestali dávať do balíkov normálne. Vieš čo, tak ono, kedy si furt a teraz, že vôbec. Ono pre niečo sa hovorí, že, alebo pre niečo má first print booster box case väčšiu cenu ako ten second print. A je to presne z tohto, že komunita hovorí, že first print má vždy lepšie pull rate, aby nahypovali tú komunitu to otvárať. A potom v tom second printe už znížia tie pull rate, takže mať menšiu šancu, aby ako keby nebolo veľké množstvo kariet na trhu. Ale mám tu 3 kusy Shining, kusové boostriky a ja dúfam, že to by bola taká rána do ksichtu, keby že ja to tam nájdem. Tak skolabujem. Ja mám slabé srdce, dávaj pozor. Ja mám dobré nohy teda. Obi dva dokonca myslím. To je ten Shining Face? To je ten Shining. No ale tak keď to máš posledný, tak to je jedno. Lebo... Obi dve mám, aj predposlednú, aj poslednú. To mi ani nehovor. Ježiš, to by bola pecka. Ale full art, čo? Aspoň dáco. No. Last Pack Magic. Last Pack Magic aj tu. Nepozriem sa, dáme si nabíjanie. Dáme si nabíjanie, jasné. To zase to je taký Last Pack Magic, že však akože ja tam toho mám ešte dosť. Poďme na to. Počkaj, ja neviem, či to bolo, ten spodok sa podobá. Trošku mi ukáž vrch. Ten spodok sa fakt podobá. Ty vole! Magic. Toto by mi ani neveril. Toto by mi ani nikto neveril. Jaskapu. Hovorí, že ten spodok sa podobá. Ty kokos. Wow. To je insane. Wow. To je insane. Sekundu, ja sa musím trošku dotviasť. Charizard has been pulled. Z troch pekov Shining Fates'u, čo som zobral len preto, aby som Romanovi urobil nejaký teasing, že čo keď ja z nich potiahnem. Ty vole, prepáč Roman, ako sa cítiš? Neskutočné. Poď sa nám, jak sa cítiš. Táto karta ma demonizuje celý život, prísahám Bohu, demonizuje ma fakt celý život. To je neuveriteľné, neuveriteľné. Ja som jedného jediného potiahol a to už som nové vykúpil, že všetky casety niekto ešte existovali za Shining Fates. Toľko som toho otvoril, aby som ho našiel. Akože jemne off, áno, ale ináč... Ukáž. Ináč je fakt pekný. Dobre, akože Last Pack Magic, jak má byť, ne? Toto je neskutočné. Ešte, jak si si to privolal, jak si si to vykoloval všetko. Ja už keď som videl ten plamienok v hore, hovorím, Ježiši Kriste. No mne už stačil ten spodok, ja som si ho pamätal z tých posledných dvoch, čo som púl minulý týždeň. Takže... Mohlo sa toto stať. Takto si to privolal. Aká je na toto percentuálna šanca, že sa to takto stane? Že mi to normálne takto mi to šmacne život do ksichtu. Extrémne malá. To je neuveriteľné. To je neskutočné. Chase karta celého setu, boom. Je strof pekov. Je to tak. Ľudia to hovoria na tých stránkach a ja tomu častokrát neverím, že kúpil som si pek, vyťahol som giratínu a tak, ale občas sa to proste stane, no. Občas sa to stane. V poslednej dobe nám fakt, že ide. My sme toho toľko poťahali.
Akože... My sme toho toľko poťahali za posledné 2-3 mesiace, jak za rok predtým nie dokopy. Neuveriteľné. Neuveriteľné. Smutný Roman, šťastný Komo.